Hra Nemesis práve pristala na môj stôl, tak sa poďme pozrieť, čo sa tam nachádza. Plus Awakened Realms poslal aj malý bonus, ktorý si ukážeme nakoniec. Poďme na to. Ja vás zdravím, dneska tu máme novú hru od tvorcov Lords of Hellas Awakened Realms Nemesis. Jedná sa o semikooperatívnu hru pre 1 až 5 hráčov, kde vlastne sa snažíte prežiť, má to taký hororový nádych, bojujete, unikáte proti alienom, ale pritom každý máte svoju vlastnú misiu, svoj nejaký objektív, ktorý môže ísť aj proti hráčom, takže hra sa môže zaujímavo zvrtnúť. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v krabici. Takže, jedná sa o Kickstarter verziu. Tak som zvedavý, čo si pre nás prichystali. Game manuál v tmavej farbe. Asi aby naodil tú atmosféru strachu, hororu, prežitia, survival. Obsahovo rovnaké asi ako Lords of Hellas. Sú popisy základných miestností. A už sa dostávame k samotným častiam. Veľmi pekný povrch. Klasický kartón, ako všade inde. Týchto kapsul sa snažíte uniknúť s hráčmi. A tu nás už karty hráčov alebo postav. Kapitán, mechanik, pilot a vedec. Ešte scout, soldier. Tokeny. Jednoducho sa odlopujú, úplná klasika, štandard. Toto čo viem, tak je vlastne taký podstavec, ak budete na túto hru super hrdí, môžete si spraviť podstavec a vyvesiť si na to vlastne krabicu, aby ste mohli oceniť všetkých vašich návštevníkov s túto hrou. OK, to je už herný plán. Príliš veľký zase na môj malý stôl. OK. Tak trocha oboj strany. OK. Tak. Samotný obsah. Pekné je, že majú vlastne tieto inzerty. Môžete si to nerozhádže sa to. Podstavce každého hráča. Vrecúško na kocky. Že to oni ohnivé. Tieto karty, na toto som sám zvedavý, lebo vlastne tu zasuniete kartu a pozrite, či nie ste infikovaní, konkrétne neviem presne popísať, ako to funguje. Ďalšie žetóny. To sú sklenené žetóny. Podstavce. Klasika, držiaky na dvere a tu nás sú už prvé postavičky, vyzerajú veľmi dobré, potom si ich ukážeme bližšie konkrétne. Larvy, OK, postavačkám sa vrátim potom.
Inzer číslo 2. Paráda, paráda. Pre fanúšikov figuriek rozhodne niečo. Môžeme si v rýchlosti pozrieť karty. OK. No už máme predmety. Veľmi pekný hladký povrch. Musím uznať, že ten materiál tých kariet je fakt lepší ako priemer. Ak takáto kvalita bude aj v obchode, tak to bude super. Rovnako aj väčšie karty majú veľmi príjemný povrch. Lepší materiál, to sa pozná. Grafika týchto kariet je tiež temná, ale aj veľmi detailná. Toto sú vlastne tie infikované karty. Paradička. Len tak v rýchlosti pozriem, čo tu máme ďalej. Ďalšie karty. Intruder Attack. Popravde pravidla neovládam, tak vám neviem presne povedať, čo tieto karty sú. Každopádne veľmi pekné. Dobre, a teraz sa poďme pozrieť na detailné figurky. No a teraz ešte ten slúbený bonus, ktorý nám poslali za to, že sme dokázali čakať, že nám to doručia, čo tu máme. OK, žetony. OK, toto je vlastne komiks k samotnej hre, čo je super. Dostanete sa do toho sveta. OK. Tu je nejaký list. Dear Becker, OK. Poďakovanie. A je tu aj takýto žetón kovový. Myslím, že to má niečo spoločné s pripravenou hrou. Tainted Grail. No.
Nech sa páči. Takže artbook pre chystanú hru Tainted Grail, ktorá vyzerá tiež veľmi lákavá, čo sa týka figuriek a grafiky. Paráda. Takže sa môžeme tešiť na ďalšiu pripravenú hru od tejto spoločnosti. Veľmi, veľmi pekné. Toto je vlastne, neviem, či to je k tomuto, alebo k tej hre pripravenej. Toto rozbalovanie je strašná zabava. Nech sa páči, ďalšie zabalené karty. Ale toto vyzerá ako klasické karty, len vidíte ESO, no jasné, toto sú klasické karty, len s veľmi pekným artom. Takže si môžete zahrať sedmu alebo farára vo veľkom štýle. Tak, a to by sme mali všetko z bonusovej krabice a rovnako aj z unboxingu Nemezisu. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Majte sa.